Od začiatku nám bolo jasné, že hysterické hodnotenie situácie po ruskom vojenskom zásahu na území Ukrajiny vo februári 2022 bude mať fatálne dôsledky. Aj keď sme na to opakovane vyzývali, na slovenskej ani na európskej úrovni sa neozývali hlasy za diplomatické a mierové riešenie situácie. Naopak, všetci hlavní hráči rinčali zbraňami a huckali do posledného víťazného boja proti Rusom. Bolo to klasicky sa opakujúce podceňovanie Rusov, ktoré sa v Európe traduje a dedí už stovky rokov. Od roku 2014 sa Ukrajina stala len účelovým baranidlom Západu proti Rusku. Teraz však je už aj najväčším progresívnym liberálnym bojovníkom proti Rusku jasné, že nám na Ukrajine zarobili na kolosálny prúser. Následky nesú v podobe klesajúcej životnej úrovne a politickej nestability všetci európski občania. A stále nie sme na konci tohto marazmu. Ak si niečo želám, tak už nech sa Slovania prestanú navzájom kántriť z geopolitických dôvodov tak na americkej aj na ruskej strane. Ako predseda vlády Slovenskej republiky nebudem šíriť nepriateľstvo k žiadnej krajine na svete, želám si aj postupnú štandardizáciu vzťahov členských krajín Európskej únie a Ruska.